No, tu je Peťko, Uncle Peter s Luciánkou, Vaničkou a s Kokom. A ona sa posúva. Ona nejde na brúško, ale sa nám posúva. Ale už jej asi aj treba plienku meniť. Oh, Koko! Kto to je? Anička? Lucy Anička, čo znamená svetlo. Lucy znamená svetlo a Anička znamená veľká babka. Yes, good, bamiček. A Koko sa čistí. Hej, hej, hej. Hej, hej, hej. Koko and Peter. A Peťko už ide zajtra preč. No, čiže toto je video pre budúcnosť. A nemôžeme ho mať nejaké extra dlhé, ale aspoň toľko.